hráčům, ale i posluchačům, kteří jste si naladili další díl vašeho oblíbeného Decastu. Ze sportovního studia se vám dneska hlásí Kuba Major a Petra Baštanová. Rok 2026 je pro celý Decathlon takovým obrovským milníkem, protože globálně slavíme 50 let na trhu, ale velký milník taky prožíváme teďka v Česku a na Slovensku, český i slovenský Decathlon dohromady. Přesně tak. Určitě už se k vám doneslo slovo, které v našich chodbách a prodejnách rezonuje čím dál tím víc. A to je kouzelné slovíčko mutualizace, neboli propojování obou našich trhů. A abychom zjistili, co to znamená pro každého z nás, pozvali jsme si tu nejpovolanější osobu. Naším dnešním hostem je Veronika Garajová, donedávna HR lídryně Decathlon Slovensko, a která nově přebírá klíčovou roli HR business partnera pro Slovensko. Verčo, vítej u nás v Decastu, ahoj. Ahojte. Moc tě vítáme a my vždycky začínáme takzvaným rozstřelem, kdy na tebe tady vypálíme takové otázky na tělo a uvidíme, jak se s nimi poradíš, ale nemusíš se bát, nebude to nic těžkého. Tak Kubo, střílej. Nejsou to znalostní otázky, důležité je samozřejmě co nejrychleji odpovědět. Takže první otázka, halušky nebo svíčková? Sviečková. Bratislava nebo Praha? Praha. Strategické plánování v kanceláři nebo řešení situací přímo na place s lidmi? Tak, B. B správně, na place s lidmi. Správně, presne tak. Slovenský temperament nebo český klid? Temperament. A tvůj nejoblíbenější sportovní kousek z Decathlonu, bez kterého nedáš ani ránu? Uterák. Náš mikrovláknový, legendárny. A poslední věc, kterou si z Decathlonu koupila, je jaká? Cyklistický dres predvčerom s ponožkami, ten náš pekný fialový. Že vraj je MTBčkový, ale odmietam ho používať na MTBčko, používam ho iba na môj cesťák. Super, skvěle, tak s tím si poradila báječně. Verčo, tak my jsme si tě sem pozvali, vždycky s našimi hosty probíráme kariérní cestu. Ty v Decathlonu nejsi žádnej nováček, na Slovensku už jsi prošla několika pozicema, několika rolema. Můžeš nám popsat tu svoji cestu? Určite, tak poďme na to. V prvom rade ďakujem, že tu môžem byť. Pousmiala som sa pri slove najpovolanejšia. Neviem úplne, že či to tak je, ale som rada, že to tak minimálne vnímate. Tak poďme na to, no. Ja som 12. júna oslavila v Decathlone 9 rokov, mala som teda svoje Decathlon narodeniny a začínala som hneď po vysokej škole v roku 2017 na pracovnej pozícii department lídra vodných športov, lovu a rybolovu. A ja zvyknem hovoriť, že som nevedela a neviem ani plávať, ani loviť, ani ryboloviť, takže som sa necítila úplne ako ryba vo vode, ale čo bolo vlastne zaujímavé a čo vnímam až teraz spätne, je, že som bola jedna z mála posledných department lídrov prijatých a ešte aj externe. To znamená, že ja som išla normálne cez personálnu agentúru, bola som prijatá do Decathlonu, no a tam začala v podstate moja jazda. 2,5 mesiaca, teda som bola na tejto pracovnej pozícii, ale už vtedy sa postupne pomalinky začala meniť naša štruktúra na flat management. To znamená, že to, čo som nepovedala, že spolu s deparťákom som robila aj personálneho administrátora, to je niečo, čomu vy hovoríte HR spojka, myslím si, tu v Čechách. No a nastalo to, že ako ten department líder zmizol a išli sme do absolútnej flat štruktúry, tak niektoré pracovné pozície naberali na sile a na Slovensku to boli hlavne teda okrem riaditeľa, to bol stále štandard, akože riaditeľ predajne, tak to bol operation leader, customer service leader a personálny administrátor, pretože tie pracovné pozície alebo tie zodpovednosti skôr sa potrebovali presunúť, keďže každý mal mať rovnakú mieru zodpovednosti a departmenty vlastne už nefungovali, takže ja som skôr začala sa venovať tomuto PAčku, personálnemu administrátorovi, stále som bola teda športový líder, ale čo to znamenalo? Na úrovni teda Decathlon Bory som mala na starosti nábor všetkých nových zamestnancov, ich integráciu, planning, efektivitu, efficiency, hodiny, plánovanie a vlastne všetky tie hard skilly, ktoré aktuálne teraz robia deparťáci na úrovni svojich oddelení, tak ja som robila na úrovni celej predajne. No a bolo to veľmi zaujímavé, pretože ten čas na to naučenie bol veľmi malý, tá moja integrácia, takže tam som pomerne dosť veľa rástla a som za to hrozne vďačná. A môj prvý deň na Boroch bol zároveň prvým dňom riaditeľa na Boroch, Jožka Krnača. Ak toto niekedy bude počúvať, tak ho pozdravujem veľmi
Melmi. No a po 2,5 rokoch som teda odišla na predajňu Decathlon Pharos. Tedy to bola ešte malá predajňa, teraz je to teda najväčšia predajňa športová na Slovensku. A obratom je to top 3 v Čechách aj na Slovensku. Že vlastne je, myslím, Chodov, potom je Brno a potom je Pharos v Bratislave. Takže na tejto predajni som bola tiež ako, dá sa povedať, že personálny administrátor, ale skôr som mala na starosti hiring a onboarding všetkých nových ľudí, pretože sme boli v projekte expanzie. Keď som tam prišla, nás tam bolo 20. Potrebovalo nás byť nejakých 65 a ten tím, ktorý bol úplne rozšírený, mal byť medzi 85 až 100 zamestnancami alebo spoluhráčmi. Takže mojou úlohou bolo z tých 20 navýšiť počty na 65. A už vtedy sme prichádzali na to, že tá štruktúra flat managementu úplne nebude asi to práve orechové a nebude to nejako fungovať. Tak vtedy sme prechádzali na tzv. Hub lídrov, keďže ešte deparťák nebolo úplne povolené slovíčko Decathlone Slovensko, takže ja som bola takýto hub líder a mala som teda na starosti running ako šport, ale mala som to veľké šťastie, že som mala hrozne autonómny tím v rámci toho runningu a vedela som sa teda zameriavať hlavne na recruitment, na onboarding, na všetky takéto personálne procesy, ktoré súviseli vlastne s tým. No a po 2,5 roku teda na predajni som prevzala koordinátora na úrovni Decathlonu Slovensko, čo sa týka recruitment školiteľa a takej spojky, takého koordinátora. No a po ďalšom roku a pol som prijala výzvu byť, tá pozícia sa vtedy volala recruitment a hiring leader pre Decathlon Slovensko, takže mojou úlohou bolo vlastne tie procesy, ktoré sme budovali na Pharose a to, čo fungovalo, aplikovať na celé Slovensko. Dovtedy sme nemali recruitment trénera v Decathlone Slovensko, takže zastrešovala som aj toto. No a postupne sme začali budovať teda tie základné procesy recruitmentu a hiringu pre riaditeľov, pre už začínajúcich znova deparťákov a zaviedli sme ATS-ko a rôzne tie úplne, že mikrozačiatky employer brandingu. No a po roku a pol na tejto pracovnej pozícii som teda zobrala Human Resources ako HR Decathlonu Slovensko a vlastne je to hrozná sranda, pretože vlastne tú takú prvú tranzíciu alebo transformáciu na flat management štruktúru som si vlastne zažila ako deparťák, keď sme prechádzali na flat štruktúru a už ako HR som viedla úplne plnú transformáciu toho, aby sme prešli späť na tých deparťákov z tej pozície, kterou jsem odišla. Takže tak, to je moja cesta. To je jako hrozně zajímavý přejít na tu flat strukturu. Mě by trošku zajímalo, jak jste přišli na to, že to nefunguje, nebo jak to nefungovalo, nebo... No v podstate ono to bolo vidno v takých čiastkových ukazovateľoch, pretože nebolo to čisto obratom, pretože Decathlonu Slovensko sa naozaj celý čas naozaj ekonomicky darilo, takže nemohli sme ako Decathlon Slovensko povedať, že prestalo sa nám ekonomicky dariť. Môže za to human štruktúra. Prišli sme ale na to tak, že sme potrebovali expandovať na trhu a otvárať nové predajne a my sme zrazu nemali vychovaných ľudí, riaditeľov, ktorí by boli dostatočne skúsení na to, aby sme im vedeli zveriť túto pracovnú pozíciu tak, aby boli v tej pozícii sebavedomí a vedeli uplatňovať hneď všetky manažerské štandardy, našu management schému. Vlastne viesť hlavne tie ľudské procesy, pretože pokiaľ ste na úrovni športového lídra, tak nikdy ste nemali žiadny tím, neviedli ste žiadny tím. Keď ste potom išli na pracovnú pozíciu Operation a Customer Service lídra, tiež tam nebol nejaký tím, to znamená, že tá prvá líderská skúsenosť bola až na store lídrovi a to je hrozne neskoro. To znamená, že začali sme naozaj vnímať obrovský gap medzi tým, kde by naši lídri mali byť, čo sa týka manažmentu ľudí a rozvoju ľudí a kde naozaj sú, keď berú tieto pracovné pozície a to nás spomaľovalo v raste ako Decathlonu Slovensko v získavaní market shareu a vlastne budovaní toho biznisu a zároveň sme nedokázali dať našim ľuďom to, čo potrebujú na tejto flat štruktúre. Hej, že ono to bol projekt, ktorý bol začias Michela Abaleu a niektoré štáty vlastne to skúšali, niektoré to ukončili rýchlejšie, niektoré pomalšie, tak ako Slovensko, ale ten Decathlon bol založený s nejakým princípom a v nejakých princípoch a tie podľa mňa majú fungovať do nekonečna ešte ďalej, no práve preto, lebo to funguje.
To je hrozně zajímavý a fakt jako úplně vyčerpávající jednak v popis. Ta tvoje cesta je strašně bohatá a přesně, že jsi takhle tam a zpět vyzkoušela všechny různé tady ty možnosti té struktury. No ale teďka si řekněme, co teď, co vlastně bude teď, co následuje, protože teď si nově tedy HR business partner a co si můžeme pod tímto představit, nebo jak teďka vnímáš tu svoji roli? Tak v podstate pre mňa sa, ak poviem, že veľa nemení, dúfam, že mám pravdu. V podstate ten HR director, keď si vezmeme ako tú pracovnú pozíciu, ako ju máme zadefinovanú v Decathlone, tak je to, tento človek naozaj nesie veľkú strategickú a finančnú zodpovednosť za celú krajinu alebo za nejakú business unit, že ten HR director môže byť na úrovni krajiny, môže byť na úrovni značky, na úrovni logistiky, to je vlastne jedno, že čoho, ale má naozaj tú strategickú funkciu tam. To znamená, že spolu vytvára globálnu biznis politiku a rovnako vytvára strategickú HR politiku tej danej biznis jednotky alebo v tomto prípade krajiny. Hej. Toto som robila doteraz pre Slovensko a tá druhá časť toho HR je to taký strategický konzultant, mentor, sparring partner. Je to proste ten človek, ktorý nevytvára konečné stratégie konec koncov, ale preklápa tie biznis výzvy HR prostredia do konkrétnych nejakých HR plánov a do konkrétnych krokov, ktoré pomáhajú istej skupine ľudí dosiahnuť nejaký cieľ. Hej? To znamená, že môže to byť zvyšovať buď líderské zručnosti, či už sú to store lídri, alebo sú to department lídri, je to pomáhať dosahovanie biznis cieľov, ktoré si my ako krajina dáme. Je to tá taká praktická funkcia. Hej, a ten vlastne HR director alebo HR leader plní úplne automaticky tieto obidve funkcie a HR BP je tá ako keby tá druhá, že je ten sparring partner a mentor a nedotýka sa veľmi stratégie. To znamená, že aktuálne moja pracovná pozícia bude veľmi silná v tomto, ale zároveň každý ten HR tým funguje ako spojka, takže myslím si, že nič, čo sa týka stratégií, sa úplne výrazne nezmení, len to prejde teda na inú osobu, ktorá tieto veci bude zastrešovať na úrovni oboch krajín, čo je úplne v poriadku. No a jak ty sa na to tešíš? Dosť. Dosť. Prečo to tak je? Pretože ja som mala vždy hrozne blízko plochy, veľa času som trávila naozaj na predajniach, medzi ľuďmi, ja ten kontakt mám veľmi rada, mám rada tieto praktické veci a naozaj ma bavili aj strategické, nemôžem povedať, že nie, ale z aktuálneho uhla pohľadu to vnímam ako pozitívnu vec a nechcem, aby to vyznelo úplne ako nejaké slniečkarčenie alebo niečo, že musíš to tu povedať, že to je vlastne iba dobre pre teba. Nie, ja to naozaj tak vnímam, pretože týmto spojením a tým, že sa prepojí vlastne HR tým, budeme mať konečne aj na Slovensku viacej času investovať vlastne zdroje, čas, energiu a všetko, čo investovať môžeme do toho, aby sme rozvíjali témy, na ktoré ja som objektívne nemala čas. Hej, že vy keď ste HR lídrom v krajine, ktorý ste takmer celý čas sám, že mala som vlastne Charlotu, ktorá spolu so mnou vytvárala prvú learning and development stratégiu, tá bola ale väčšinou času na skrátený úväzok. Potom pred rokom k nám do HR týmu prišla Anička, ktorá je talent acquisition specialist, ale dovtedy ten HR naozaj líder bol sám a nemal mu kto pomôcť takýmito čiastkovými vecami. To znamená, že ja berem iba veľmi pekný príklad internej komunikácie, že to, čo my tu robíme v Čechách v rámci internej komunikácie, by bolo hrozne super robiť aj na Slovensku. Ale jednoducho ten človek, ktorý zastrešuje tie HR procesy, na to jednoducho nemá čas, vo viacej tej roli trávi tým ako keby HR BP, ako tým strategickým, čo by sme potrebovali. Takže ja sa na to veľmi teším, že paradoxne bude silným lídrom zastrešená táto stratégia, ktorá je viac menej rovnaká pre obidve krajiny a budeme to spájať a potom budeme môcť prinášať takéto čiastkové veci, ktoré potrebujeme priniesť. Já si myslím, že to je hodně podobný, jako ty si zažila vlastně se Zuzkou, ne? V HR týmu nějakých 5-6 let. Přesně tak. Zuzka Cibulčíková, vlastně náš česká HR lídrině, tak jsme taky
před 5 lety, 6 zpátky, kdy ona si mě přizvala do toho týmu nového HR, tak jsme taky vlastně byli 2 lidi, kteří postupně objevují všechny ty procesy a přidávají si další lidi na to, aby přesně mohli se věnovat takovému projektu, takovému a postupně se ten tým jakoby tvořil. Takže já se na to taky moc těším teda popravdě, a protože my oba s Kubou jsme taky součástí HR týmu, takže se na to těšíme, že se takhle propojíme a přijde mi vlastně super, že tímto podcastem už začínáme propojovat i tu interní komunikaci. Koľko ste tu mali Slovákov vlastne doteraz? No, ty si první. To je naozaj? Ty si opravdu tady první Slovenka. Naozaj. No. Naozaj. Tak. Takže máš prvenství a Geniálne. Tak to, aby som nám neurobila hanbu. já myslím, že to určitě nehrozí. A myslím si, že můžeme s další otázkou nechám tebe, Kubo. Já bych navázal na to nadechoval. Slovensko teda, tak jestli je nějaká manažerská dovednost, kterou třeba ty jsi si teďka z toho, nebo manažerská škola, řekněme, co ty jsi se na tom Slovensku naučila a přineseš to jako do toho vlastně mezinárodního prostředí našeho. Tak mňa musím naozaj povedať, že vycvičila tá transformácia späť na štruktúru s tými deparťakmi, pretože to je 360 stupňový proces, že tam musíte naozaj zapájať absolútne všetko a všetko musí postupne začať fungovať, aby sme niečo takéto urobili. A to, čo naozaj mňa na tom teší a čo je príklad, ktorý by som chcela nejakým spôsobom zdieľať a stále si ho v sebe niesť, je to, že keď niečo nefunguje a vidíme, že to jednoducho dlhodobo nebude fungovať, napriek tomu, že výsledky sú naozaj dobré a nevieme sa úplne oprieť ako keby o ten primárny biznis, pretože sme profitabilní, naozaj sa nám darí, ale môžu byť čiastkové veci, ktoré potrebujeme, nazviem to, že napraviť alebo upraviť, nejakým spôsobom korigovať, takže to máme spraviť. Hej, že nemáme sa naozaj tej zmeny báť. Samozrejme, že je to kopukrát výzva, potrebujeme nájsť spoločné riešenie a spoločnú reč, ale toto je ten asi hlavný bod, ktorý ja by som chcela spomenúť, že není to teraz nejaká úplne vyslovene manažerská cnosť, ale toto ma to naučilo, že čím skôr, tým lepšie a čím najlepšie vieme. To je tady, abych možná jenom doplnil, že jestli v Decathlonu něco umíme, tak koukat se na to, co se dělalo dobře, dělat to pořád dokola a říkat si, hele, budeme to dělat stejně, takže rád slyším, že se to třeba teďka zlomí a začneme dělat ty nové věci a přinášet. Slováci jsou v tomto očividně odvážnější, tak doufám, že to nám taky přinesou sem k nám do Čech možná. To som už počula. Jo, no, takže jde vidět, že vás potřebujeme, no, takže to je super. Tady ten podcast nebudeme vysílat jenom na Slovensko. Ne, já si myslím, že nazýváme věci pravými jmény a že je potřeba to slyšet. Myslím si, že to muselo být taky dost jako náročný tady to, jak říkáš, všechno dobře vysvětlit těm lidem. Věřím, že to je vždycky na tom to jako nejdůležitější. A možná si teda teďka pojďme vysvětlit, co vlastně, řekli jsme si, že to mutualizace je nějaké spojení zase těch dvou našich zemí a dokázala bys nám nějak jednoduše říct, proč k tomu vlastně dochází, nebo proč vlastně? Skúsim. Neviem, či ja som úplne tá najpovolanejšia. Prosím, zavolajte si tu potom ešte niekoho, dobre, kto rozhodoval o tom, aby to uviedol keď tak na pravú mieru. Ale v podstate to, čo vnímam ja a to, čo som ja pochopila tej komunikácie, pretože možno dám taký spoiler alert, ale že ja som nebola decision maker, hej, že nie je to z mojej hlavy táto vec, ale dokážem to pochopiť. A keď sme sa o tom doma rozprávali, vlastne tak interne, tak ja som povedala u nás mamke, že vieš čo, mami, že keby som bola Decathlon svet, tak asi neexistuje, keby som chcela začať takúto stratégiu na úrovni celého Decathlonu sveta, hej, že koľko máme, 68 krajín, kde máme retail, 75 nejakých plus minus, kde máme aj logistiku, výrobu a tak ďalej, že neexistujú asi 2 krajiny na svete, ktoré by mali bližšie k takejto mutualizácii, ako je vlastne Česko a Slovensko. Hej, či už čo sa bavíme, čo sa týka histórie, do toho nemusíme úplne zachádzať, ale čo sa týka jazyka, čo sa týka naozaj všetkých takýchto vecí. Áno. Tam sa nebudeme vôbec pouštět. To bola pasca toto, ja som to cítila, ale že teda neexistujú 2 krajiny, ktoré majú k sebe bližšie.
A znova to nehovorím preto, lebo tu sedím, alebo musím, ale naozaj ja to tak cítim, že ak by som bola Decathlon svet a mala by som toto rozhodnutie urobiť, tak s najväčšou pravdepodobnosťou by som stále začala s Českom a Slovenskom. No a z toho, čo ja som to vlastne pochopila a z toho, čo si nesiem, tak spojenie vo všeobecnosti má také dva dôvody a sú to ľudia. Ale ten prvý dôvod ľudia sú naši spoluhráči a druhý dôvod ľudia sú naši zákazníci. To znamená, že chceme byť bližšie k našim zákazníkom, chceme mať silnejšiu pozíciu na trhu a v tom si dokážeme naozaj veľmi výrazne pomôcť. Ale pre mňa osobne to naozaj dôležitejšie a najdôležitejšie je príležitosť pre našich spoluhráčov. Že doteraz sme fungovali ako dve relatívne mladé krajiny, vy ste oslavovali minulý rok, myslím, 15 rokov, my sme oslavovali 10 rokov a nie vždy pre každého bolo možné prejsť si úplne celou kariérnou cestou až nahor a týmto spojením, tým, že vytvárame vlastne jeden veľký tím, sa otvárajú úplne nové možnosti. Takže toto je pre mňa taký najdôležitejší dôvod. No a skvelé na tom je to, že si vieme oveľa rýchlejšie vymieňať vlastne best practices a v tom, v čom sme naozaj dobrí, veci, ktoré fungujú, hej. Že ja to vnímam tak, napríklad, že na Slovensku máme napríklad dobrú komerčnú dynamiku a vieme veci rýchlo nakopnúť, vieme ich vlastne rýchlo odštartovať. V Čechách zase sme ďalej v HR procesoch, v práci s talentami a podobne a tieto dve veci, keď spojíme naozaj, tak budeme rásť oveľa rýchlejšie. Vybudujeme skúsenejších lídrov, ktorí potom Decathlon potiahnú do budúcna. Takže toto je hlavná idea. Já myslím, že jsi to vysvětlila úplně skvěle, protože já vím, že jsi říkala, že nejsi ty ten decision maker, ale ono kolikrát je lepší to slyšet právě z úst těch ostatních, jak to cítí, že to na ně dopadá, než jenom z úst těch decision makerů, takže super. A já to tak taky vnímám, jak už jsme tady zmínili, Slováci nám přinesou odvahu a my teda možná nějaké zkušenosti s nějakými procesy, ale věřím, že to bude dobrá symbioza. A dokázala by si prosím tě, Verčo, říct, co to znamená pak pro každého jednoho třeba prodavače na prodejně? Jestli se jich to dotkne nějak ta mutualizace v Brně, v Praze, v Bratislavě, ve Farosu? Myslím si, že môj osobný odvážny názor je, že v denných, každodenných úlohách, ktoré vykonávajú, absolútne vôbec nie. Hej, že ten retail a obchod ako taký naozaj zasiahnutý nebude, ani tá denná práca, ktorú spolu vykonávame na predajniach. To, čo môžu cítiť ako iné je, že zrazu sa im môže zmeniť napríklad country sport leader, to znamená, že budú komunikovať s iným človekom, ktorý bude mať na starosti šport, ale aj toto vnímam pozitívne, že budeme mať viacej ľudí na viacej športov, to znamená, že vieme ísť hlbšie do detailov, do toho biznis pohľadu, do komerčných politík a tak ďalej. A čo sa môže zmeniť je, že sa im zrazu roztvorí portfólio možností. Hej, že ja zvyknem to prirovnávať k tomu, že človeku z Bratislavy je možno lepšie ísť do Brna a človeku z Brna do Bratislavy ako človeku z Košic do Karlových Varov. Dúfam, že budeme mať aj také príklady a že tá mobilita bude naozaj takáto veľká a budeme na tom pracovať. Ale zrazu sa otvoria takéto možnosti ľuďom v rámci dvoch krajín. Takže z stredno-dlhodobého a dlhodobého hľadiska si myslím, že tam budú takéto zmeny, ale skôr pozitívne a z takého krátkodobého úplne procesného hľadiska absolútne minimálne. A ty jsi ještě zmínila ty Košice, Karlovy Vary, dokážeš si tipnout tu vzdálenost, jenom tak mě napadá, kolik by to mohlo být? Fú, netuším, no podľa mňa, a toto vystrihneme potom, dobre, prosím. Čo z Bratislava, Košice máme nejakých 500 a Brno, Karlové Vary je koľko, nejakých 800? No bude to tak nějak, já zrovna... Takže do 1500 bude podľa mňa. Něco takového to bude, asi myslím, 12 až 15, 16 kilometrů. Já bych řekla, že to bude míň teda. Jo. Fakt? Já si myslím, že Brno, Karlovy Vary je míň. Že to není tak daleko. Já jsem byl na země vždycky levej, takže... Já si myslím, že dohromady to bude takových 800, si myslím. Yeah. No, já myslím, že jo. Čítla. Naozaj? Ne, protože Brno, Karlovy Vary nejsou podle mě 800 kilometrů. Tak tady si teďka uděláme zeměpisné okénko. Že budeme mať na miesto digital upskilling, geographical upskilling. No, asi to bude potřeba, aby jsme i tu mobilitu dokázali potom lépe poskytovat, že jo, protože když budeme spoluhráčům nabízet místa v městech, které ani nevíme, jak jsou daleko, tak nevím, jak to bude fungovat. To bude taky taková past možná na ně.
Dúfam, že mám pravdu. Dúfam, že mám aspoň troška pravdu. Zistíte to, nemám nič? Že v rámci náboru budeme fasovat slepé mapy a zakreslovat městečka. Můžeme potom dát takovou výzvu do komentářů, že nám můžou posluchači psát do komentářů, kolik si myslí odhadem, aniž by si to zjistili, je vzdálenost Košice Karlovy Vary. A kdo to typne nejlíp, tak mu možná můžeme slíbit nějakou dárkovku, co? To bychom mohli. Takovouhle soutěž jsme ještě nedělali v rámci podcastu. Budeme samozřejmě věřit, že si to nenajdou ty lidi. No, uvidíme. V dnešní době s AI je to jednoduché. Ale my se asi posuneme teďka dál. Ty jsi zmínila, že český a slovenský trh nebo ty země jsou si velmi podobné v lecčems, ale co právě možná je asi celkem odlišné, je třeba právě legislativa možná, nebo nevím. Jaký třeba ještě vnímáš ty výzvy při spojování těch HR procesů dvou zemí, které jsou si sice podobné, ale můžou v něčem být i jako odlišné? Paradoxne asi payroll a tá legislatíva je taká najzložitejšia vec, ktorá je najrozdielnejšia a tu si budeme musieť zvykať a vlastne študovať krížom krážom legislatívne procesy, ale nevnímam to úplne ako nejakú veľkú prekážku alebo niečo podobné. Vy ste troška ďalej v digitalizácii a v takýchto vlastne možnostiach elektronických podpisov a štátna kultúra celkovo zákonníka práce je troška benevolentnejšia ako u nás na Slovensku, takže budú tam podľa mňa také mierne, nazvem to frustrácie, možno keď niekto pôjde naozaj z Česka na Slovensko, že zrazu tej byrokracie tam môže byť trošička viacej, ale odhliadnúc od tohto, nemyslím si, že by sme mali mať nejaké veľké rozdiely v rámci HR procesov. Väčšina z nich je rovnaká, väčšina z nich je unifikovaná, väčšina z nich už teraz tých stratégií prichádza od Decathlon United rovnakých pre všetky krajiny, takže je to taká. Ja sa napríklad na tú výzvu celkom teším a teším sa aj na tie legal štúdie, ktoré budú, že čo vlastne z Čiech vieme aplikovať u nás na Slovensko, minimálne čo sa týka digitalizácie, na to sa ja naozaj veľmi teším. Ja som taký troška digifreak, takže toto sú veci, na ktoré ja sa naozaj skôr teším a že fakt to pre mňa nie je, že iná legislatíva, pre mňa je to, že iná legislatíva. A vnímáš nějaký rozdíly třeba v zákazníkovi český, slovenský, protože přece jenom když Čech přijde na Slovensko, že, tak si každý Slovák asi představí sandále, ponožky a vyšlap do Tatér, vrtulníky. A... Tak neviem, koľko z týchto ľudí je naozaj našich zákazníkov, takže nechcem to úplne súdiť takýmto spôsobom. Ani spadať do takýchto stereotypov, napriek tomu, že je väčšina z nich pravdivých. Ale to je správná HR lídrině, takhle přesně diplomaticky řečeno. Viete čo, úplne úprimne vám poviem, ešte netuším nejaký rozdiel medzi českým zákazníkom a slovenským. Som naozaj veľmi zvedavá, pretože to, čo my pozorujeme je, že už v rámci Bratislavy, v rámci tých troch obchodov, ktoré máme, Bory, Eurovea a Faros, už na takomto malom geografickom území sú tí zákazníci diametrálne odlišní. Hej? Že tí, čo prichádzajú vlastne niekde zo Záhoria, potom v centre a potom v okolí Farosu. Takže myslím si, že tie otienky tam budú, ale neviem, či nejaké diametrálne odlišné. Že ten zákazník si myslím, že v tom Decathlone sa správa väčšinou rovnako. To, čo máme, asi by som sa skôr zamerala na to, čo máme spoločné, lebo tých vecí je o dosť viacej v Decathlone. Sú tam rovnaké conquest sporty, ktoré u nás aj na Slovensku, aj v Čechách potrebujeme rozvíjať. Sportissimo je náš najväčší konkurent aj na Slovensku, aj v Čechách, takže toto sú také veci, no, ktoré skôr by sme mali targetovať. A tady ano, zase vy můžete dát tu vaše know-how, protože vy už jste na Slovensku, pokud se nepletu, vy už jste jednička před Sportissimem. My ještě pořád úplně ne, ještě nám to Sportissimo dýchá, nebo respektive my mu dýcháme na krk, takže tady si můžeme taky určitě pomoct. V Čechách i na Slovensku je Decathlon určitě známý svou jedinečnou firemní kulturou, vlastně založenou na sportu, možná třeba na neformálnosti. Jak to máš ty s vedením lidí? Dá se nějak třeba zajistit, aby když budeš pak mít ten mezinárodní tým, aby někdo se necítil odsunutý nebo posunutý na druhou kolej? Myslím si, že mutualizácia by nemala byť zámienkou na to, aby sme akýmkoľvek spôsobom sa snažili popierať hodnoty Decathlonu. Že to je taká prvá vec, hej? Že nechcem, aby sa slovičko mutualizácia
stala teraz synonymom niečoho, že veľký brat, malý brat, alebo že prehrali, vyhrali, alebo čokoľvek. Podľa mňa to, aby sa človek necítil v tíme stratený, alebo opustený, alebo akokoľvek to nazveme, je primárna úloha lídra už aj teraz a je úplne jedno, či ten líder bude v Česku, na Slovensku, v Číne, v Afrike, alebo v Dečine. alebo kde. Je to management štruktúra, sú to individuálne meetingy, individuálny development plán a tomu, čo my hovoríme tímový duch, čo potrebujeme integrovať. To znamená, že moje očakávanie by bolo, aby každý naozaj líder tieto úplné fundamenty Decathlonu aplikoval bez ohľadu na to, že kde je a ako to v budúcnosti bude a budeme sa musieť snažiť najviac na svete, aby to tak jednoducho bolo a nepripúšťať si tú možnosť B, že by také niečo sa stalo. To říkáš moc dobře. Myslím si, že přesně to nás jakoby spojuje, ty hodnoty Decathlonu a tady ta modrá krev, jak se tomu taky občas říká, že vlastně není třeba si hledat mezi náma nějaký rozdíly. Ale přece jen, říká se, že Slováci jsou třeba o něco emotivnější nebo temperamentnější, Češi zase možná diplomatičtější, když nevím, je to velice jako generalizující. Myslíš si, že je přece jenom mezi námi nějaký jako rozdíl? Myslím si, že sú tam zdravé rozdiely, ktoré by mali byť podľa mňa medzi každým národom a to vlastne definuje potom aj ten národ samotný. My sme mali tieto diskusie veľa, pretože Anička v týme Talent Acquisition Specialist je z Ostravy. Prišli na Slovensko aj s jej partnerom, ktorý je riaditeľ teraz Decathlonu Banská Bystrica, ktorá sa rozširuje. Ináč, keby ste chceli pomôcť, kľudne príďte, mailik je už zozdieľaný, prosím. Taká iba podprahová reklama, aby ste videli možno aj kúsok Slovenska a nejaké iné projekty, ktoré tam sú. Ale späť k tejto otázke. Veľa sme sa o tom rozprávali, keď som ju pribrala do týmu. A musím povedať, že v takej úplne všeobecnosti, znova nechcem generalizovať, ale áno, my sme viacej otvorenejší, viacej emotívnejší, okamžite prejavujeme nejaký nesúhlas a hovoríme nie a máme tu takú naozaj priamu spätnú väzbu. Čo z mojich osobných skúseností teraz myslím tým Česia veľmi v dobrom, to tak nie je, že tá spätná väzba nie je úplne taká priama. Vidím, že sú pre vás dôležité procesy, by boli naozaj dobre nastavené, nie rýchlo nastavené, že to troška trvá dlhšie, ale potom už to naozaj funguje ako hodinky. Takže toto sú také podľa mňa hlavné rozdiely, ktoré ja som mala možnosť vidieť a poučiť sa z nich. Môj švágor je z Ostravy, moja sestra teda býva v Ostrave, ak môžem byť osobná, a to boli presne také tie prvé interakcie, že my sme sa normálne rozprávali a môj švágor bol za stolom, že oni sa idú byť, už sa idú byť a to sme boli iba na začiatku. A to bych čekala, že zrovna Ostravák bude jako na leco zvyklý. A úplne tak nebolo. Takže toto sú asi také všeobecné rozdiely, ktoré sú. A znova, aby som nebola úplne slniečkarská, ale musím to podotknúť. Podľa mňa toto sú presne tie rozdiely, ktoré sú veľmi komplementárne a ktoré dokážu doplniť tú jednu druhú stranu. Hej? Že keď máme vlastne rýchlosť a agilitu na jednej strane a potom procesy na druhej strane, to je celkom fajn kombo, ktoré môže do budúcna fungovať a bude to práve, že taký ten lep toho a tá druhá strana protistrana. Já bych možná doplnil, nejenom doplnit, ale jako zvednout a zlepšit. No, ten tak. A na co se v rámci té nové spolupráce úplně nejvíc těšíš a z čeho máš třeba jako největší respekt, nebo čeho se bojíš trošku? Neviem, či mám jednu konkrétnu vec, na čo sa teším. Teším sa na to, že konečne budeme môcť a vedieť, čisto v rámci HR teraz, poskytnúť tým spoluhráčom taký priestor a také túly, nástroje, rozvoj, čas, priestor do tých ľudí, ktorí si naozaj zaslúžia a ktorí by som im chcela dať, aj keby sa táto mutualizácia nediala. Už ako sme povedali, že je to ťažké nastaviť to tak, že keď tam je jeden alebo dvaja ľudia, tak investovať čas do takých niche topikov alebo do takých tém, ktoré zaberajú veľa času a napríklad veľa kreativity, nie je na to taký priestor.
A to vždy budem vyzdvihovať tú internú komunikáciu, lebo podľa mňa tá je úplne skvelá. Je to niečo, na čo sme my vôbec nemali čas a už len to, že tu sedím, je takým veľmi pekným príkladom toho, že čo všetko robíme naviac a pre spoluhráčov, takže na toto sa naozaj teším. A druhá bola, čoho sa obávam, z čoho mám rešpekt. Asi najväčší rešpekt mám z toho, že na Slovensku sme boli naozaj malý tím. Že ono sa dalo povedať, že sme rodinná firma. Každý poznal každého. Keď som potrebovala niečo vyriešiť, tak som prišla v office k stolu, vyriešila som problém, odišla som od stolu, problém bol vyriešený. Vieme sa kontaktovať a vedeli sme sa kontaktovať veľmi rýchlo. Rozhodnutia sme robili veľmi rýchlo, pretože všetci boli na kope a nebolo tam veľa ľudí. A teraz sa ten tím rozrastá, budeme mať huby, ktoré budú spĺňať účel toho, aby boli tie talenty tam naozaj, kde majú byť, kde to dáva zmysel. A bola by som ale veľmi rada, keby sa takýto tento rodinný štýl a tá agilita rozhodnutí a rovnako aj nielen rýchlosť, ale aj kvalita rozhodnutí, aj celková tá komunikácia, ktorú sme my mali, preniesla aj medzi obidve krajiny, že sa to nevytratí. Že toto jediného sa bojím trošička, alebo sa obávam, alebo mám voči tomu rešpekt, že na chvíľku nebudeme cítiť tú rodinnosť, na ktorú sme boli zvyknutí, ale to si myslím, že sa znova vráti, keď sa všetci spoznajú a budeme vedieť, kto funguje a aké sú nové zodpovednosti a tak ďalej. To si řekla velmi hezky, nebo mě to teďka, mě to tak víš, u srdíčka mě to zahřalo, já to beru tak, když to řeknu nějak metaforicky, že prostě přibíráme do rodiny nějakých prostě vzdálených bratranců, kterých jsme dlho neviděli, ale už teraz budu tady s námi a vidíš, já už mluvím skoro po slovensky. No a já bych jenom chtěl doplnit, že vlastně my jsme měli nedávno společný československý HR meeting a to si myslím, že to bylo docela rodinný, takže... A dokonce i Kuba se taky naučil něco po slovensky a to je co říct, takže myslím si, že naozaj. To bude úspěšná spolupráce. Čučorietka. Můžeš nás pak na závěr vyzkoušet z nějakých slovenských slovíček. Pejky spíš, mě radši ne. Já bych ještě možná, už se pomalu blížíme na závěr a protože jsme zmínili, že to spojování těch dvou zemí a těch trhů je vlastně obrovská i příležitost, tak kdybys teďka třeba mohla oslovit někoho, kdo ještě v tuto chvíli nepracuje v Decathlonu, ale uvažuje třeba o práci v retailu, nebo co bys mu řekla, nebo co by bylo to tvoje doporučení, proč by měl pracovat právě v Decathlonu? No v prvom rade by som od tohto úplne dala preč mutualizáciu, pretože tá s tým úplne veľmi nesúvisí. Myslím si, že by sa mal človek pridať do Decathlonu pred mutualizáciou, cez mutualizáciu, aj po nej. Už nebudem hovoriť po mutualizácii. Aj po nej, pretože Decathlon je obrovsky špecifický naozaj svojou firemnou kultúrou, svojím všetkým tým, o čom my vieme a hrozne málo vedia ľudia von o tom Decathlone. A rovnako by som sa úplne nezameriavala na retail ako taký, pretože je málo ľudí, aspoň z tých našich prieskumov vyplýva, ktorých láka samotný retail. To znamená, že ja by som chcela povedať ľuďom, že nech objavia Decathlon ako firemnú kultúru, ako firmu, pretože zistia, že ten retail je taký príjemný vedľajší účinok toho, že môžu robiť rozhodnutia, majú ihrisko, na ktorých tie rozhodnutia môžu skúšať a vidia okamžité výsledky. Že ten retail je obrovský super v tom, že ja keď vymením téžetku, tak vidím, či tam mám plus 100 alebo minus 100 za jeden deň. A je to súbor procesov, ktoré sú naozaj naučiteľné, sú pomerne ľahko pochopiteľné a tým pádom vieme skúšať okamžite tie veci, ktoré chceme skúšať, učiť sa, robiť chyby, opravovať a potom žiť tú firemnú kultúru, ktorú my máme. Takže ak má človek rád šport, to je taká podľa mňa číslo 1, nemusí byť, že profesionálny športovec, stačí, aby to niekde malo miesto v srdiečku a naozaj má rád mať zodpovednosť a byť súčasťou tímu, to úplne stačí na to, aby niekto prišiel a vyskúšal Decathlon. A kdybychom měli říct takovou nějakou tvojí největší výzvu, aby to všechno fungovalo, mohli bychom teda říct, přesvědčit lidi o tom, že Decathlon je lepší než retail? Dalo by se to třeba takhle říct? Pojďte dělat do Decathlonu, že to není to stejný, pojďte dělat do retailu. No, podľa mňa to nie je rovnaké. Keď poviem, poď robiť do Decathlonu, definitívne to neznamená poď robiť do retailu. Už len z toho uhla pohľadu, že dúfam, že niekedy tu budeme mať sklad
A dúfam, že tu naozaj príde tá logistika niekedy. To bude absolútne diametrálne odlišná výzva, s ktorou sa budeme musieť popasovať. A už len to, že Decathlon je obchod, ale ísť robiť do Decathlonu neznamená pre mňa osobne ísť vyslovene robiť čisto do retailu. Že je to obrovská súčasť toho, ten obchod, ale za mňa pre tých uchádzačov by to nemal byť synonymum. Super. Dává to zmysel? Dává to zmysel, dává určitě. To smysl. Prostě Decathlon je mnohem víc než jenom retail. Tak. To, ďakujem, áno. To je toto. Ako Decathlon je oveľa viac ako retail. No, my se tady bavíme o práci v Decathlonu a že je pro nás pro všechny super, ale na závěr pro tebe máme otázku, kdyby jsi nepracovala v Decathlonu, kde bys možná pracovala, protože my víme o tobě, že ty studovala jazzový zpěv, takže byla bys jazzová zpěvačka, kdyby jsi nepracovala v Decathlonu? Ľutujem moment, kedy toto opustilo moje ústa a bolo to vyslovené nahlas. Určite by som nebola jazzová speváčka. Absolútne nie. Ja som to študovala, pretože ma to nesmierne baví. To neznamená, že som v tom dobrá. To sú dve diametrálne odlišné veci. No musela si asi projít nějakým výběrovým řízením, ale na to studium, ne? No to takže áno. asi trochu zpívat umíš. No, trocha možno áno, ale nás bolo v ročníku XYZ, dobre, a byť naozaj 25. v rámci nejakého ročníka. Je to možno viac ako niekto, kto spievať nevie, ale stále jako třeba to já s Kubou. Já občas jako docela po 11. 12. hodině večer. Ale ty spíš repuješ, ne? Nie. To musím dosvedčiť, že Kubo má celkom dosť dobrý hudobný vkus aj sluch. Děkuji. Ale nebola by som, pretože to baví robiť na takej hobby úrovni, baví ma to naozaj vtedy, keď mám okolo seba super partiu, vlastne je to presne to isté ako dekáč, dá sa povedať. A hlavne je o dosť viacej ľudí, ktorých by sme mali počúvať na tých podiách a v rádiách ako ja. Takže jazzovú spevačku by som určite nebola. Ale keby som nebola v Decathlone, tak by som vlastnila zmrzlináreň. No tak to teďka v létě zrovna by se dost hodilo. Takže tento sen by som si naozaj niekedy rada splnila, aby som mala profitujúcu, veľmi dobrú signature zmrzlináreň s vlastnou domácou zmrzkou. Tak to zní skvěle. To by se možná dalo rozjet i v rámci Decathlonu. No, to by byl zajímavý business plán, propojit zmrzlinu s Decathlonem. Dnes sme sa o tom rozprávali, presne na obede, že by bolo niečo takéto fajn, takže uvidíme. Necháme tieto dvere pootvorené do budúcna. Super. Skvěle, Verčo. Budeme se těšit. Skvěle, budeme se těšit, ale Verčo, moc ti děkujeme, že jsi přišla a budeme držet palce, aby se nová československá éra vydařila na výbornou. Nám teďka bohužel teda už, my bychom tady dokázali s tebou vykládat ještě mnohem díl, si myslím, ale čas nám pokročil a z naší první československé produkce je to tedy pro dnešek vše. Budeme moc rádi, když si poslechnete i další díly Decastu na klasických podcastových platformách. Nezapomeňte nám taky dát follow na sociálních sítích a další zajímavé příběhy našich spoluhráčů můžete najít i v časopise Dekáč, na našem blogu a nebo se za námi zastavte rovnou na prodejnách, to máme vlastně nejradši. Přesně, v Česku i na Slovensku. Od mikrofonu se loučí Petra Baštanová, Kuba Major a Veronika Garajová. Díky moc a ahoj. Ahoj. Ahojte.